Prihlásenie ku Google Analytics. Prejdeme na google.com/analytics. Klikneme na prihlásiť sa. Zadáme heslo. Keď nevieme heslo, treba kliknúť na potrebujete pomoc. Nepamatujem si svoje heslo. Zadáme tam ten e-mail, pod ktorým máme registrovaný účet. Klikneme na pokračovať. Posledné heslo viem alebo neviem, tak neviem. Oni mi poslali na môj e-mail. Mám kliknúť na tento odkaz. Môžem si nastaviť svoje nové heslo. Zadám, dám zmeniť heslo a potom sa úspešne prihlásim. Tada, sme tam.